Takže dovolte, aby som vám poprial spoločne všetkým pekný večer. Je opäť utorok, to znamená, že je čas, kedy sme vedeli, že sa chceme stretnúť a že budeme spolu otvárať Bibliu, konkrétne knihu Skutky apoštolské. Dúfam, že ste mali pekný deň. Áno. A že sa vám pred týmto stretnutím podarilo vyčistiť hlavu, aby ste teraz nemuseli myslieť na to, že či tá polievka prihorela alebo neprihorela, alebo či ste všetko stihli. Pretože pri študovaní Božieho slova a vôbec pri všetkom, čo robíme vo vzťahu k Pánu Bohu, je dôležité koncentrovať sa na Neho. Ano. Uvedomujeme si, v živote si sú chvíle, kedy sa treba koncentrovať. A tak napríklad budúca matka si uvedomuje, že nesmiem zabudnúť na to, že idem porodiť. Ano. Lebo to by bolo dosť nepríjemné pre ňu aj pre jej potomka. Ale samozrejme sú aj chvíle, ktoré trávime s Pánom Bohom, kedy je potrebné si vyčistiť hlavu. Doslova vyčistiť hlavu, a tak existuje v Božom slova aj taká skutočnosť, že na stretnutie s Bohom sa treba pripraviť. Ano? Tak ako idete k lekárovi a je tam čakáreň, vy sa tam musíte ukludniť. Samozrejme, čakáme tam kvôli tomu, že sú nejakí ľudia ešte objednaní pred nami, ale zároveň je to taký čas, že trošku si uvedomiť, že idem k zubárovi alebo na nejaké iné vyšetrenie a je treba sa na to pripraviť aj mentálne. A tak niekedy Biblia používa podobné slova aj vo vzťahu, keď ideme k Pánu Bohu, že potrebujeme sa tak v tej čakárni trošku ukludniť, potrebujeme čakať na Hospodina. Nie preto, že on nemá čas, alebo preto, že nás chce nechať čakať, ale preto, aby sme si my uvedomili, že tento čas, ktorý ideme stráviť, a hlavne to stretnutie, je veľmi dôležité. A popri tom myslieť na ďalšie dve, tri veci, znamená, že tomu Pánu Bohu poviete, si pre mňa čiastočne dôležitý. Nie, že by som ťa nebral do úvahy, ale až tak vážne ťa neberiem. A z takého stretnutia nemôžete nič mať. Pravdepodobne Boh nepríde na také stretnutie. Pretože on vie, on nebude zápasiť s nikým o vašu pozornosť. A tak je veľmi dôležité, keď pri takýchto stretnutiach si tak tú hlavu očistíme, uvedomujeme si, že teraz je čas, kedy chceme, aby Božie slovo k nám prehovorilo, aby Duch Svätý tu bol s nami a aby všetko ostatné, ako sme to schopní, sme zo svojej hlavy vytesnili. A teraz máme takú chvíľku, možno sa skloniť a poprosiť ho, ak sa nám to nepodarilo napríklad, aby nám v tom pomohol. Pomodlíme sa. Drahý náš nebeský Oče, aj v túto chvíľku ti chceme poďakovať za náš život, za zdravie, za všetky dary, milosti, ktoré nám dávaš. A samozrejme aj za príležitosť uvedomiť si, že ty si a čo znamenáš pre nás. Ďakujeme ti samozrejme aj za tento čas, ktorý si nám dal, aby sme takto spoločne otvárali tvoje slovo. A znovu ťa chceme prosiť, aby si nám pomohol, očistil ti našu myseľ, aby sme sa boli schopní sústrediť na teba, na tvoje slovo, na vplyv tvojho Ducha Svätého, ktorý tu chce medzi nami aj v našom srdci pôsobiť. Ďakujeme ti za to, čo budeme môcť dnes študovať, za to, čo prežil tvoj služobník, aj za to, že nás pozývaš k tomu, aby sme vo svojom živote prežili niečo podobné. Ďakujeme za všetko. V mene Pána Ježiša. Amen. Takže dnešná téma je Božia transplantácia srdca. Ako to Pán Boh robí. Ale skôr, než otvoríme túto tému, ja si dovolím pripomenúť príbeh, ktorý ste minule brali s pánom Vargom. Tieto dva príbehy budú do určitej miery podobné a do určitej miery veľmi odlišné. Tam sa Boží služobník v tom prvom stretnutí, teda v tom minulom, stretáva s človekom, ktorý chce poznať Pána Boha, ktorý dokonca z Etiópie vycestuje do Jeruzalema a chodí tam zrejme pravidelne na sviatky, pretože neverí v etiópske božstvá, ale verí v jediného pravého Boha, ktorého poznanie sprostredkováva práve judský národ. A jemu niektoré veci nie sú jasné. A taká vec, ktorá mu nebola jasná, bola napríklad kapitola 53. v Izajašovej knihe. A
pretože on nevie, o kom to je. O kom to je? Kto je ten trpiaci služobník? Viete, v tej dobe, a aj neskôr, alebo aj predtým, Židia vykladali, že ten trpiaci služobník, to je židovský národ. To sú oni, ktorí trpia. Ako si to nesedelo, celkom historicky ani teologicky, ale oni sami nevedeli, ako odpovedať na to, a tak si vymysleli takéto riešenie. Viete, čoho je znakom, nie, keď niečo nevieme a môžeme vedieť? Že nekomunikujeme s Bohom. Pretože ak niečo nevieme, napríklad z Biblie, tak tá cesta, ako sa to dozvedieť, je jednoducho odozdať sa do Božej vôle a prosiť, Pane Bože, zjav mi to. A to, čo vieme, že Boh nám chce zjaviť tieto veci. Samozrejme, možno trochu iným spôsobom a v inom čase, ako si to my nadiktujeme. A to nás zase učí, že pokiaľ chceme od Boha niečo dostať, tak je potrebné na neho čakať a byť pripravený prijať to možno aj v inej forme, ako by sme aby si predstavovali. Ale tento etiópsky dvoran, vysoký úradník na dvore etiópskej kráľovnej, bol ochotný čakať, bol ochotný cestovať a bol ochotný pýtať sa. A zdá sa, že neprijal to vysvetlenie Židov, že teda to sa vzťahuje na židovský národ, ako si to tam nesedelo. A tak Boh posiela svojho služobníka, ktorý sa volá Filip, my sme sa už s ním stretli. A keď si k nemu prisadne na voz, tak hovorí, že môžeš mi povedať, že čo to je tu napísané? A Filip zoberie svitok a začne vysvetľovať a aplikuje to na Ježiša Krista. A zaujímavé je to, že to všetko sedí, absolútne sedí. A tomu Etiopčanovi sa otvoria oči a hovorí, ako to, že som to predtým nevedel. Filip mu hovorí, to je ten, ktorého Židia nedávno popravili. Koľko o ňom vydali svedectvo, že je to Boží syn, sám o tom tvrdil. A keď si pozrieš tie skutočnosti, každé slovíčko, keď chceš aplikovať, sa hodí na Ježiša Krista, nehodí sa na nič iné. No a keď toto ten dvorán pochopí, on hovorí, vieš, ja som čítal v Božom slove, že znakom toho, že chcem patriť Pánu Bohu, je nechať sa pokrstiť. Tu je nejaká voda. Ty by si mohol pokrstiť mňa? A Filip hovorí, ak veríš tomu, čo hovorí písmo, samozrejme. A tak sa uskutoční ten krst. A tak ten príbeh je o tom, že Boh dá dokopy dvoch ľudí, ktorí obidvaja už mu patria, ale jeden ešte na tej ceste nezašiel tak ďaleko, a tak Boh mu posiela služobníka, svojho služobníka, aby mu v tom pomohol. A tento príbeh nám teda hovorí, že pokiaľ chceme nasledovať Pána Boha, on nájde spôsob, ako za vami pošle to posolstvo alebo človeka, aby sa to k vám dostal. Je len otázka času, čo spraví, alebo otázka nášho postoja, čo s tým urobíme. Ten príbeh, ktorý budeme študovať dnes, je úplne iný. Príbeh človeka, ktorý nechce nasledovať Krista. Pretože on vie, že Kristus nie je správna bytosť. Že Kristus je podvodník. Niečo, čo si tzv. Jeho učeníci vymysleli, ale celé je to úplne inak. Saul o tomto vie, že je to takto. On má na to dokonca biblické potvrdenie. On nachádza v Biblii verše, ktoré hovoria, že to takto nemôže byť. Také je presvedčenie ľudí na tejto zemi. Mnohí ľudia síce rešpektujú kresťanské sviatky, ale neveria v Krista, pretože oni vedia, že všetko je to inak. Že prečo nezobrať voľno, keď sú Vianoce alebo Veľká noc, ale prečo brať zase toho Krista až tak vážne. Príbeh, ktorý budeme študovať, nám ale ukazuje, že rovnako ako ten etiópsky dvoran, aj tento zanietený farizej, ktorý sa volal Saul, majú jednu spoločnú vlastnosť. A to je, že oni veci, ktoré sa týkajú Boha a poznania Boha, berú vážne. To nie je len tak, že keď mi to vyhovuje. Samozrejme, uvedomujeme si, že Saul a zo začiatku je ten filipský dvora nemajú plné poznanie, alebo nemajú správne poznanie. A tak Boh nájde spôsob, ako im pomôcť, ale ani jeden z nich dvoch nepredstavujú polovičo tých kresťanov. Jedna z vecí, ktoré Biblia kritizuje, je práve táto skutočnosť. A keď popisuje napríklad v knihe Zjavenia ľudí, ktorí budú žiť v tzv. Poslednej etape dejín ľudstva,
o čom veríme, že prebieha práve teraz, tak práve charakteristická vlastnosť ľudí tejto doby je povrchnosť, duchovná povrchnosť. A Biblia hovorí, že oni sú vlažní. A vlažná voda je taká, o ktorej Pán Boh povie, viete, ona je na nič. Keby ste boli studení, tak viem s tým niečo urobiť. Keď ste horúci, čo je obraz toho, že ste zapálení pre Pána Boha, to je fajn. Ale keď ste vlažní, viete, vlažný si myslí, on totiž nie je úplne studený a ten problém je, že nie je ani horúci. A tak on má pocit, že všetko je v poriadku. Keby ste si vlažnou vodou zaliali kávu, chutí vám? Ja teda kávu nepijem, ja len odhadujem, že asi nie. Ale samozrejme Pán Ježiš to týmto obrazom chce povedať, viete, ak ma chcete nasledovať, tak to nejde na polovice. Buď alebo. Takže poďme k dnešnému príbehu a k tej postave, ktorú si chceme všimnúť. Muža, o ktorom budeme hovoriť, sa nazýva Saul. Iné preklady používajú Šavol a potom my ho poznáme pod menom Pavol. To dostal to nové meno, grécke meno, ktoré bolo potvrdením zmeny jeho života. A tento Pavol už potom, ako toto prežil, napísal napríklad toto ako spätný pohľad na svoj minulý život. Veď ste počuli, ako som si kedysi počínal v židovstve. Jasne označuje, kde patril. Počínal som si v židovstve. Že som nadmieru prenasledoval a nevočil Boží cirkev. Tým sa hovorí, že to židovstvo bolo zaujaté proti Božej kresťanskej cirkvi. A Pavol hovorí, ja som vynikal, ja som to robil nadmieru. Ja som bol presvedčený o tom, že to treba zničiť. Ale keď som mal na to možnosť, tak som to robil. Ja som sa zaradil do tejto skupiny ľudí. V židovstve som prevýšil mnohých vrstovníkov zo svojho rodu, lebo som viac horlil, teraz povie, za čo horlil. Za Boha? Nie, za to, ako ma to naučili. Za podanie svojich otcov. Tak toto apoštol Pavol hovorí. Tí otcovia mali pocit, že nám odovzdávajú všetko v poriadku, ale ja keď som sa stretol s Bohom, tak som zistil, že to podanie otcov nie je v poriadku. Viete, jeden taký problém, ktorý majú ľudia, je, že veľmi radi hovoríme, v čom som sa narodil, v tom aj zomriem. A ono je to pravda. Akurát, či je to správne. Keď ste sa tak rozhodli, tak to urobte. Ale Pavol zistil, že to, čo prijal od predchádzajúcich predchodcov, nebolo celkom v poriadku. Ja som horlil za niečo a to, za čo som horlil, ma viedlo zlým smerom. Keď som sa však tomu, hovorí o Bohu, ktorý si ma vybral od lona matky a svojou milosťou povolal, keď sa jemu zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som o ňom zvestoval evanjeliu medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a s krvom. Pavol tu hovorí, prišiel Boh, prišiel bod, kedy sa Boh stretol so mňou. Ten Boh, ktorý skôr, než som sa narodil, o mne vedel, pretože Boh o nás vie všetko. A on sa rozhodol, že mi udelí svoju milosť. A že otočí môj život. Aby som mňa spravil človeka, ktorý nebude nasledovať podanie svojich otcov, ale bude nasledovať skutočného Boha. A stane sa dokonca jeho apoštolom, teda človekom poslaným. Tak on povie taký zvláštny výraz. Už som sa neradil s telom a s krvou. Viete, čo to znamená? Už som sa neradil so svojou vôľou, neradil som sa so svojím otcom, neradil som sa s kamarátmi, neradil som sa s veľradou, pretože Boh, keď k vám prehovorí, tak sa nemáte právo s kým radiť. Je veľkou chybou, že Boh k nám hovorí a my sa ideme poradiť, že čo s tým. A tak sa pamätám, keď prišla v mojom živote chvíľa, pretože ja som vyštudoval elektrotechniku a potom sa dlho som v tej oblasti robil a popri tom som vyštudoval teológiu a robil som akože laického kazateľa a prišla chvíľa, kedy mi niekto povedal, že mal by si nastúpiť do služby. A tak som začal premýšľať a niekto mi hovorí,
Nechceš sa ísť poradiť s manželkou? Ja hovorím, ako mi manželka môže v tomto pomôcť. Ja sa rozhodnem a ona to bude musieť asi prežiť. Ale ja si nemôžem pýtať svojej manželke, keď ju mám rád a spojil som s ňou svoj život, čo ona hovorí na to, čo mne Boh povedal. Nemôžete dovoliť, aby medzi to, čo hovorí Boh vám, ste niekoho zaradili. Pretože keď tam niekoho zaradíte, tak ten človek vám nemôže poradiť dobre. A ja sa pamätám, ako niekoľkí ľudia mi radili. A bolo zaujímavé, že všetci tí ľudia, ktorí mi radili, boli kresťania a mali pocit, že mi chcú dobre. A napríklad jeden z nich, a doteraz si to pamätám, dobrý kamarát hovorí, Karol, ty si myslíš, že takto uživíš svoju rodinu? A to bol jeden spôsob, ktorým, ja neviem, či Satan cez neho ma chcel odradiť, ale vďaka Bohu, že sa mi podarilo uživiť aj svoju rodinu a vďaka Bohu, že... A ja som sa v tej chvíli rozhodol, že medzi to, čo mi Boh povie a mňa, nevstúpi žiadny človek. Je pravda, že nebolo jednoduché to vysvetliť manželke, ale ako som povedal pred chvíľou, prežila to a myslím si, že už ani veľmi neľutuje. Takže zároveň nám Pavol hovorí, že viete, keď hovorí k vám duch, teda Boh, tak nedovolte, aby do toho vstúpil telo a krv, to znamená to telesné. A potom povie na inom mieste, viete, ja sa nehanbím, na rozdiel od toho, čo bolo predtým, a na rozdiel od iných ľudí, ja sa nehanbím za evanjelium. Viete, prečo sa nehanbím za evanjelium? Lebo ja som pochopil, že ono je mocou Božou na spásu všetkým ľuďom. Bolo vtedy také rozdelenie sveta, že Grécia, pohania, pardon, Židia a Grécia, a Gréci to sú pohania. Oni tak delili svet a Pavol povie, viete, ja som sa zoznámil s evanjeliom. Viete, čo to je? To je jediná moc na svete, ktorá môže spasiť kohokoľvek. To nemôžete odmietnúť. Za to sa nemôžete ani hanbiť, pretože keď sa za to hanbíte, Ježiš Kristus hovorí, no kto sa bude hanbiť za mňa? Tak ja potom pri súde sa budem hanbiť za neho pred svojim otcom. To znamená, ja sa za neho neprihovorím. Ja sa k nemu nepriznám. On sa ku mne nepriznal, ja sa k nemu tiež nemôžem priznať. A pokračuje ďalej, pretože v ňom, v tom evanjeliu sa zjavuje Božia spravodlivosť. A spravodlivosť to je to, po čom volá celý tento svet. Spravodlivosť je najväčšia potreba tohto sveta. Keby bola spravodlivosť, nie sú vojny, nie je nenávisť, nie je zloba, nie je závisť. Všetko by sa konalo správne, správnym spôsobom, v správnom čase. A Pavol povie, napíše, spravodlivý z viery bude žiť. To znamená, ten, ktorý chce byť spravodlivý, ten sa nechá viesť vierou. Teda kým? Čím? No Bohom. Ak chcete byť spravodlivý, nemôžete sa nechať viesť svojou vôľou. Viete, rozdiel medzi veriacím a neveriacím nie je, že jeden chodí do kostola alebo do modlitebne a druhý nechodí. Rozdiel medzi veriacím a neveriacím je, že veriaci dovolí, aby v jeho živote fungovala Božia vôľa. Božia vôľa. A v živote neveriaceho funguje alebo uplatňuje sa jeho vôľa. To je celý rozdiel. Keď Pán Boh hovorí Adamovi v Eve, povie, z toho stromu nebudete jesť. To je moja vôľa. Ak by ste z neho jedli, zomriete. A čo Eva urobí? Uplatní svoju vôľu. Samozrejme, niekto ju na to naviedol, ale to je druhá otázka. A doteraz ten problém zostáva rovnaký. Buď dovolíte, aby vo vašom živote sa stalo to, čo sa stalo v Pavlovom, aby sa tam presadila Božia vôľa a pochopíte, že nič lepšie ste nemohli stretnúť, alebo budete presadzovať svoju vôľu. A budete mať pocit, že to je to najlepšie, s čím ste sa stretli. No, teraz už poďme k samotnému príbehu. Toto bol taký krátky úvod jeho minulé spomienky na to, ako to bolo. 9. kapitola začína tak, že
Saul sa ešte stále vyhrážal pánovým učeníkom a dychtil po ich vyvraždení. Predstavte si, že neznášate niekoho, pretože sa vydal iným smerom, má inú vieru, iné náboženstvo, až do tej miery, že chcete, aby zomrel ten človek. Takto sa môžu správať veriaci ľudia. A v tej dobe je to normálne. Ako sa za chvíľku dozvieme, Pavol na to dostal papiere, aby to robil. Niekto tie papiere vydával, aby tí ľudia zomierali. Prečo? Lebo nejdu podľa našej vôle. Prišiel k veľkňazovi, to znamená najvyššiemu predstaviteľovi náboženského života v Izraeli, a vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damasku. A ten šéf tej velerady mu ich ochotne podpísal. A má ísť do Damasku. Damask, Damašek, je vzdialený 200 kilometrov. Tí ľudia ušli z Jeruzalema a z Judska kvôli prenasledovaniu. A predstavte si, že Satan nájde ľudí, ktorí tých veriacich budú vyhľadávať. A sú ochotní nie nasadnúť na auto alebo na vlak, ale ísť pešo alebo nasadnúť na konia, aby horlil za to, čo chce Satan. Aby mohol vyhľadať mužov i ženy, stúpencov tej cesty, vtedy sa viera v Krista nazývala cesta. Je to termín, ktorý sa používal aj v starom zákone. Viete, že aj napríklad Ježiš Kristus používal tento termín, keď povedal, je tesná brána a úzka cesta. Poznáte to? A treba ísť po tej, nie po tej širokej ceste, alebo po tej úzkej. A potom neskôr povie, ja som tá cesta. Takže v tom čase ich ešte nenazývali kresťania, to ich začali nazývať až neskôr, nazývali ich stúpencov tej cesty. To bol určitý životný štýl. A mali ich priviesť v putách do Jeruzalema. Neexistovali vtedy to, čo funguje dnes, že pokiaľ žijete v jednom štáte, nemôžete ísť takúto právnu vec vykonávať do iného štátu. Napríklad naši policajti nemôžu ísť do Rakúska, aby tam chytali šoférov, ktorí chodia vysokou rýchlosťou. Nemôžu prekročiť hranice bez povolenia. V tej dobe samozrejme a v tom území hranice neplatili. Bolo to úplne inak. Takže toto bola úloha tohto muža, ktorý sa volal Saul. A toto robí z vlastnej iniciatívy. To nemá ako príkaz. A on to robí veľmi rád. A tak ide do mesta Damašek alebo Damask. A neskôr to popíše takto. Ja som si myslel, tiež myslel, že musím všemožne bojovať proti menu Ježiša Nazareckého. A to som v Jeruzaleme aj robil. A keď som dostal od veľkňazov moc, veľa svätých som dal pozatvárať do väzenia a keď ich zabíjali, súhlasil som. Tam máme časť ruín, ktoré sa nachádza v meste Damask. Viete, čo je zaujímavé v súvislosti s týmto mestom? Poznáte nejakú dôležitú informáciu o tomto meste? Je to najstaršie trvalo obývané mesto sveta. To znamená, odkedy existujú záznamy, že Damask bol založený, až dodnes Damask nikdy neprestal existovať. Jediné, tak má takú dlhú históriu. Nevieme, kto ho založil, vieme, kto všetko ho dobil, ale to nie je dôležité. Damask je veľmi krásne mesto a to okolie niektorí ľudia nazývajú, že to je jedno z najkrajších miest na život na svete. Ale my sa nechceme zaoberať týmito informáciami. Vrátime sa k Pavlovi. A ten text pokračuje ďalej, že tak som išiel a blížil sa k Damasku a zrazu sa niečo stalo. Z nenazdania ma obklopilo svetlo z neba. Pavol má pripravenú cestu, má poverovacie listiny, vie, čo ide urobiť. Veriaci v Damasku sa už trasú, lebo vedia, čo sa ide diať. Ale odrazu sa niečo stane. Svetlo. A ako sa dozvedáme, pretože existujú tri správy v skutkoch, ktoré toto popisujú. Pavol o tom trikrát hovorí a tým sa nám chce povedať,
Toto je veľmi dôležitá správa. Tak všetci padli na zem. Sláva, alebo svetlo v spojení so slávou v Biblii je veľmi dôležitý termín. A keď napríklad bol postavený svetostánok, tak v tom svetostánku, okrem toho, že tam kňazi konali svoje obrady a malo to všetko svoj význam, tak tam v tom najsvetejšom mieste, ktoré sa volalo Svätyňa svätých, bolo nejaké náradie, napríklad bola tam truhla zmluvy, ktorá bola prikrytá takým vrchnákom pozlátením, všetko bolo pozlátené, ten vrchnák sa nazýval zlutovnica, vnútri boli dosky zákona, a vedľa tej truhly boli ešte niektoré ďalšie veci, napríklad zmluva. Ale to, čo tam bolo najpodstatnejšie, tam bola sláva Hospodinova. Volalo sa to Šekina. Skúste si zapamätať to slovo, možno to niekedy budete počuť. Čo ukazovalo, že toto je nie nejaká stavba alebo stavbička, ktorú sme si postavili. Toto sa dialo z príkazu Pána Boha a Pán Boh tu s vami býva. A keď Boh chcel, aby sa presunul na iné miesto, tak nastal taký zvláštny jav, že to svetlo sa prejavilo tak, že akoby vystúpalo hore nad ten stan a vtedy všetci Izraelci vedia, že sa musia pobaliť a potom to svetlo ide pred nimi a vedie ich cestou, kde majú ísť. Ale to najpodstatnejšie bolo, že v Božom chráme je sláva. Je zaujímavé, že keď existoval Jeruzalemský chrám, ten, ktorý sme zažili za Ježíša Krista, tak tá časť, ktorú nazývame Svätyňa svätých, bola prázdna. Už tam nebolo nič. A Boh, Ježiš povedal, Boh tam už nie je. Prečo? Povedal, tento váš dom. Už nepovie, že tento chrám, alebo tento Boží príbytok. Povie, tento váš dom, táto budova. Tu už nie je nič. No a potom výsledkom bolo, že títo ľudia, ktorí neslúžili Bohu, zabili jeho syna. Takže je veľmi pravdepodobné, že to, čo stretlo Saula na ceste, je Božia sláva. Vždycky, keď sa človek stretne s Božou slávou, tak to zanechá vážne stopy na ňom. Napríklad Daniel, keď o ňom čítame, keď sa stretol s Božou slávou, tak padol na zem a doslova by sme povedali v 10. kapitole v jeho knihe to vidieť, že Daniel začína zomierať. Stretnutie hriešného človeka so svätým Bohom alebo so symbolom jeho slávy znamená takýto efekt. Ale samozrejme, Pán Boh mu chce odovzdať posolstvo, tak Daniel nezomrie, dostane to posolstvo. Ale Daniel je vyradený z činnosti na 2-3 týždne. Niekoľkokrát sa to stane, že Boh takto s ním hovorí a Daniel je paralizovaný. To je efekt, ktorý zanecháva na človeku stretnutie s Bohom. A tak je trúfale, že niektorí ľudia hovoria, že by sa chceli stretnúť s Bohom, ale kto sa mu postaviť a niečo mu povedať. Tí ľudia netušia, o čom hovoria. Takže Pavla a ostatných spoločníkov to svetlo z neba ožiarilo, hodilo ich na zem. Padol som na zem a počul som hlas. Saul. Saul, prečo ma prenasleduješ? Si predstavíte ohromenie toho muža. On si bol sebaistý svojim poslaním. On ide niečo vykonať a teraz niekto ho zastaví a totálne ich všetkých vyradí z boja. On nevie, čo sa deje. Kto si, Pane? Vieš, kto som? Ja som ten Ježiš z Nazareta, ktorého ty prenasleduješ. Ten Ježiš z Nazareta, z ktorého si sa vysmieval. A kvôli ktorému si zabíjal a väznil týchto ľudí. A s tými ľuďmi sa ja stotožňujem, preto sa ťa pýtam, prečo ma prenasleduješ. Ale si predstavte, že ten človek, ktorý nasleduje podanie svojich otcov a je presvedčený o tom, o správnosti svojej cesty, sa stretne s mocou, ktorá ho hodí na zem a všetkých ostatných a povie mu, vieš, kto som? No som ten, ktorého ste popravili, z ktorého ste sa vysmievali a ktorého nasledovníkov vraždíte.
A Pavol vie, že tá šekina, ktorá ho zrazila na zem, je od Boha. Viete, čo sa deje v mysli toho človeka? To je stav, ktorý sa mu asi nedokážeme predstaviť. Jemu sa rozsype úplne všetko. Všetko, čo mu veril, všetko, prečo žil, pretože on žil pre tú vieru, sa mu rozsypalo. Nič z toho, čo mu veril, neplatí. Uvedomuje si, že stojí tvárou v tvár bytosti, ktorú chcel milovať, ktorú chcel nasledovať, ktorú si prial stretnúť, ale nikdy by ju nebol stotožnil s tým, že to môže byť ten Ježiš z Nazareta. To je nejaká bytosť, o ktorej vie, že Biblia o nej hovorí, ale to, že by Ježiš z Nazareta a Boží syn mohli byť tou istou osobou a z neho slávy Božia žiara, Božia sláva, to je nepredstaviteľné. Pán Boh vie, že Saul je neschopný ďalšej činnosti. A tak hovorí, vstaň a choď do mesta. A tam ti povedia, čo máš robiť. A Saul oslepne. O chvíľku sa dozvieme, že nevidí. A tak ho ľudia, musia ľudia zobrať, viesť za ruku, aby je doviedli tam, kde má ísť. Ten, ktorý mal viesť ostatných do zajatia, bude odkázaný na tých, ktorých mal zajať, aby sa o neho postarali. Prečo? Lebo Boh rozhodol. Muži, ktorí stáli, šli s ním, ostali stáni v úžase, lebo počuli hlas, ale nikoho nevideli. Prečo? Lebo to posolstvo je učené tomu jednému jedinému človeku. A tak to sa môže stať aj vám, že keď Boh k vám hovorí, ostatní ľudia budú mať pocit, že sa niečo deje a nebudú rozumieť. To je to isté, čo som na začiatku hovoril, keď Boh k vám hovorí, nedovolte, aby do toho niekto vstúpil. Ten človek je totiž mimo, nemôže tomu rozumieť. To neznamená, že Boh tých ľudí nemá rád. On svoje posolstvo bude mať pre nich v inom čase, iným spôsobom. Ale teraz je to k tomuto jednému. A tak nemôžu nič urobiť. To poslanie, ktoré mali v Damasku, sa nenaplní a on nevie, čo bude. Potom Saul vstal zo zeme, no keď otvoril oči, nič nevidel. Chcel teda otvoriť oči. Vzali ho teda za ruku a zaviedli do Damasku. 3 dni nevidel, nejedol a nepil. Prečo? Pretože mu nedali jesť? Pretože sa tak rozhodol? Nevieme. Nevieme príčinu, môžeme sa len domnievať. Ale skúsme trošku o tom rozmýšľať. Práve sa mu zosypal celý jeho život. Všetko, čo mu veril. A tak sa stane, že niekto zomrie. Alebo nám oznámia, že trpíme nevyliečiteľnou chorobou. Budete myslieť na to, že sa idete naobedovať? Proste sú situácie, kedy si uvedomujeme, že normálne veci, ktoré v živote potrebujeme, si zrazu na ne nespomenieme. Pavol bol v takejto situácii. 3 dni ho Pán Boh nechal v tomto. Prečo? Potreboval si uvedomiť, čo sa deje. Vedel Pavol, ako to skončí? My to vieme. On to nevedel. Bál sa Pavol? Bál. Čoho sa bál? Bál sa smrti? Nie. Keď sa dozvedáme o Pavlovom živote, to, čo on prežil, ako bol blízko smrti, ako sa nebál smrti, tak nemôžeme povedať tak jednoducho, ľahko, že Pavol sa bál smrti. Viete, čo sa Pavol bál? Toho, že zradil Boha. Toho Boha, ktorému chcel slúžiť, ktorého si myslel, že miluje, že stojí na jeho strane. On ho zradil a zistil, že je na úplne opačnej strane. A nemal istotu odpustenia, nemal istotu, že ten Boh k nemu príde a povie, Pavol, skúsme to odznovu. Pretože posledné slova boli, ty ma prenasleduješ. A to bol Boh, ktorého on prenasledoval. Mohol sa domnievať, že mu bude odpustené? Ani náhodou. Zúfalstvo. Absolútne zúfalstvo.
V Damasku žil učeník menom Ananiáš. Tak ako Boh vie, kde sa na bode mapy alebo cesty nachádza Saul, tak vie, kde býva Ananiáš. Boh vie o nás všetko. Boh prišiel k tomuto človeku, Ježiš Kristus, a povie mu Ananiáš. Viete, čo je zaujímavé? Že Boh pozná vaše mená. Vaše mená, každého z vás. Keby za vami prišiel, tak vás osloví vlastný meno. On vie, kde bývate, vie, čo riešite, čím sa zaoberáte, čo je pre vás dôležité. Nie je tam presne opísané, ako sa to stalo, či to bolo vo videní, ale keď Ježiš hovorí k Ananiášovi, povie mu Ananiáš, tak on povie, tu som, Pane. On vie, kto k nemu hovorí. Viete, keď žijete s Bohom a Boh k vám prehovorí, tak vy budete vedieť, že to je Boh. Keď niekedy príde taká myšlienka do vášho života, o ktorej si poviete, aj neviem, odkiaľ to prišlo. Stáva sa vám to niekedy? Odrazu si na niečo spomeniete. Pokiaľ tá myšlienka príde od Pána Boha a vy s tým Bohom žijete, tak budete vedieť, že je to od Neho. To sa nedá prehliadnúť. Samozrejme, určitú dobu sa to učíte. Až vám bude jasné, že toto je Boží hlas. Tak to hovorí ku mne Pán Boh. Takže tento Ježiš Kristus prichádza za tento Ananiášom a má pre neho nejaké poslanie. Ananiáš, vstaň, zajdi do ulice, ktorá sa volá Rovná. V judovom dome vyhľadaj muža menom Saul Starzu. Ananiáš počúva, čo? Tá ulica dodnes existuje. Je to taká najhlavnejšia ulica v Damašku, v tom čase merala asi 4,5 kilometra, ťahá sa od východu až na západ. Keď ste si pozreli mapu Damasku, tak Damask je asi takýto tvar mal. Oplie stredom sa tiahne tá ulica, ktorá sa volá Rovná. A blízko tej východnej brány bol jeden dom, v ktorom ten Saul býval dodnes, alebo sa domnievajú, že sú schopní vám ho tí turistickí sprievodcovia ukázať. Samozrejme, Ananiášovi sa vybavia všetky informácie, spomienky, ktoré sa viažú na meno Saul a hovorí, že to myslíš vážne? A on mu povie jedno slovo, alebo jednu krátku vetu, aby ho upokojil. On povie, práve sa modlí. Čo znamená, že sa modlí? Čo znamená, že sa modlí? Viete, sú ľudia, ktorí hovoria, že išli sa modliť do kostola. To nie je to isté. Keď Pán Boh hovorí, že sa modlí, to znamená, on hovorí, práve sa rozpráva so mnou. On mi odovzdal svoj život. On o tom ešte nevie. Ale v tom utrpení, ktoré teraz prežíva, on sa rozhodol, že bude so mnou hovoriť. Jemu sa totiž rozsypalo všetko, čo mu v živote veril. Jediné, čo mu zostalo, je vedomie Boha a toho, že sa potrebuje s ním rozprávať. Potrebuje mu vyznať, čo prežíva. Jedným zo znakov obrátenia k Bohu je skutočná modlitba. Nie je možné, aby ste boli veriaci človek a nemodlili sa. A to neznamená iba, že si kvaknete na kolena alebo budete niečo odriekať. To znamená, že viete, že sa rozprávate s Bohom a že On je ochotný vás počuť. A že tam neexistuje žiadne divadlo. Že tam nejde o to, aby ste niečo povedali 50 krát, aby On si všimol, že s ním hovoríte. Ale to je niekto, kto vás chce počuť a chce, aby ste boli úprimní, čestní a otvorení a dôverovali, že na druhej strane je Boh, ktorý vás počuje. A Pán Boh, aby upokojil Ananiáš, tak hovorí, on sa modlí. Vieš čo, Ananiáš, vieš čo znamená, že on sa modlí? On nejde vykonať to, čo mal v úmysle vykonať. Pretože nie je možné, aby sa modlil ku mne a zároveň išiel vraždiť moje deti. Tak Ananiáš tuší, že sa niečo stalo, ale nikto mu nič viac nepovedal. Pán Boh povie len to, on sa modlí. Skutočného kresťana totiž charakterizuje modlitba. Modlitba ako naozajstný rozhovor s Pánom Bohom, pri ktorom viete, že tá vôľa, ktorú sa od Neho dozviete, sa stane súčasťou vášho života.
a chcete ju vymeniť za tú svoju vôľu, ktorú ste mali. Druhá myšlienka k modlitbe. Modlíme sa kvôli tomu, aby nám mohol Pán Boh povedať, že sme hriešni. Prvá vec, ktorú musíte urobiť vo vzťahu k Pánu Bohu, pretože medzi nami a Bohom je problém. To si dúfam uvedomujeme. A ten problém nie je na jeho strane. Viete, všetky pohanské náboženstva, ktoré majú modlitby, sa snažia pomocou modlitieb udobriť nahnevaného Pána Boha. To znamená, Pane Bože, na tvojej strane je problém a my ti prinesieme obeť, aby ty si nejako svoje emócie zvládal a potom si nás bol ochotný vypočuť. To je to, čo sa Satanovi podarilo dostať do myslenia tých druhých ľudí. Pána Boha treba nejako nakloniť. Jeho treba ohnúť. Tá skutočná modlitba vie, že problém je na mojej strane a ja chcem, aby mi Pán Boh povedal, tak ako Nátan prišiel k Dávidovi, ktorý zvedie vydatú ženu, postará sa, aby jej manžel zahynul v boji a je natoľko zapletený do svojho hriechu, že on nevie, čo sa deje. Je to král, najslavnejší král Izraelského kráľovstva, on toto spraví a on nevie, čo sa deje. Viete prečo? Alebo dovolí, aby sa mu Boh vzdialil, aby ho poslal preč. A to miesto zaujme Satan, a tak Satan vás vedie a máte pocit, že všetko je v poriadku. A aby sa to mohlo zastaviť, tak ten Pán Boh pošle proroka, ktorý mu porozpráva príbeh. Príbeh, pomocou čoho otvorí jeho svedomie. Príbeh o niekom inom, kto pácha nespravodlivosť. A keď je Dávid dostatočne otvorený voči tomu, čo sa hovorí, a hovorí, tá nespravodlivosť musí byť potrestaná. Tak nám tam povie, ty si ten človek. Ty si ten, ktorý si kradol a vraždil. A vtedy sa Dávidové svedomie prebudí a napíše okrem iného potom 51. žálm. To si môžete poznačiť a prečítať si. Ako tam píše, Bože, ja som hriešný, ja som vinný, očisti ma, ja potrebujem tvoju spásu. Takže modlíme sa preto, aby sme sa dozvedeli od Pána Boha, že niečo nie je v poriadku a že sa to musí napraviť. Takýto hriešnik vie o nebezpečenstve svojho stavu. On vie, že ak v tom zostane, tak výsledok pri Božom súde je čo? Potvrdenie rozsudku smrti. Odplatou za hriech je smrť. Na súde sa to len potvrdí, že toto platí. Ale vedomý hriešnik vie, že potrebuje Božiu spravodlivosť. Až to je dôvod, prečo sa modlí. On chce o to prosiť, aby Boh vymenil ten jeho stav, aby ho ospravedlnil. A vie, že je závislý od Božieho milosrdenstva. A modlitba, to je svedectvo, že keď sa človek modlí, ja som tú vetu nejako pomotal, pardon, musím sa sám zorientovať. Asi som si to nesprávne skontroloval. Dobre, tu prvú vetu som nejako pomotal, tu si nevšímajte. Pomocou modlitby sa dozvedáme, a už viem, ako som to myslel. Keď sa my dozvieme, že sa niekto modlí, že sa niekto iný modlí, pretože tam Boh hovorí, Ježiš teda hovorí Ananiášovi o tom, že Saul sa modlí, tak to je svedectvo o tom, že ten človek, ktorý sa modlí, tak to, že sa modlí, tá informácia nám povie, aký je jeho skutočný charakter. A povie nám to oveľa lepšie ako čokoľvek iné. Ano, keď sa človek skutočne modlí, tak sa dozviete o tom človeku to najpodstatnejšie, čo sa môžete dozvedieť. Dozvedáme sa o jeho zbožnosti, čestnosti, pokore, o jeho ochote konať dobro. A je to zároveň znak jeho vzťahu s Bohom a prísľub, že chce vo vzťahu k ľuďom konať pod vplyvom Božej vôle. Toto je modlitba. Je jasné, že hovoríme o skutočnej modlitbe pri rozprávaní s Bohom,
o modlitbe, ktoré, dovolím si povedať, veľa veriacich nepozná. Nemodlilo sa takto. Lebo tak, ako Saul sa naučil podanie svojich otcov, tak aj my sme sa niečo naučili. A to, čo sme sa naučili, vôbec nemuselo byť od Pána Boha. Takže práve sa modlí a mal videnie, že k nemu prišiel muž menom Ananiáš a položil na neho ruky, aby znovu videl. A Pán Boh toto hovorí tomu Ananiášovi. Ananiáš, vieš, čo pôjdeš spraviť? Položíš na neho ruky. Čo to bude znamenať? To je taký obrad, ktorý sa v cirkvi používa. Niektorí ľudia si myslia, že to má aký automatický charakter. Že niečo tomu človeku niečo dáte. Ale napríklad, keď sa toto v chráme používalo, tak sa používalo na to, že keď ste boli hriešni a chceli ste, aby ste boli očistení, tak ste priviedli obetné zviera k tomu chrámu alebo do svetostánku. A to, aby ste sa zbavili svojich hriechov, znamenalo, že položíte ruky na hlavu tej obete, ako by ste ich symbolicky zo seba preniesli na to zviera. To zviera bolo zabité, stalo sa nositeľom hriechu a potom jeho krv bola vnesená do toho chrámu, do svetostánku a vlastne takým spôsobom došlo k vášmu očisteniu. A keď to dnes aplikujeme dnes, teda v súčasnej dobe, keďže sa už neprinášajú obete, tak napríklad sa dozvedáme na mnohých miestach z Biblii, že na niekoho boli vložené ruky. Obyčajne sa to deje, takže jednoducho položíte na niekoho ruku. A tým vlastne vyjadrujete určitú účasť. Niečo, čo vám Boh dal, ako by ste prenášali na neho. Nedieje sa to automaticky, magicky. Deje sa to iba ako len z poverenia Pána Boha. A tak Pán Boh povie Ananiášovi, ty na neho iba položíš ruku, on ten dotyk potrebuje pocítiť. Ale to, čo sa stane, je moja moc. On pocíti ľudský záujem a pocíti Božiu moc. Tie tri dni stačili. Ja viem, čo sa stalo so Saulovou mysľou. Ananiáš počúva a hovorí, pane, ale moje informácie, moje skúsenosti s týmto človekom sú úplne iné. A dokonca ja viem, čo sa stalo v Jeruzaléme a ja viem aj kvôli čomu ten človek prichádza sem. Ja viem, že má poverenie od veľkňaza. Ty ma posielaš do levovej jamy? A tá komunikácia je jednoduchá. Všimnite si, Pán Boh komunikuje jednoducho. On povie, choď. Znamená, Ananiáš, ak som ti niečo hovoril, tak si buď istý, že cesta je pripravená. A poviem mu takú zaujímavú informáciu. Ja som sa rozhodol, že z neho spravím svojho apoštola. On bude mojou vyvolenou nádobou. To je opäť výraz, ktorý sa používa v starom zákone. A napríklad Ezechiel o tom píše, že my sme ako nádoby, ktoré vytvoril Pán Boh, aby sme mu slúžili. A tak používa tento výraz. A hovorí, vieš, ja som sa rozhodol, že z tohto človeka, o ktorom ty máš tie informácie, oni sú pravdivé, že naozaj on robil zlé veci. Ja som sa rozhodol, že tento človek bude niesť moje meno a moje posolstvo k pohanom, ku kráľom a k synom Izraela. A možno by sme sa tu zastavili a spýtali sa ho, Pane Bože, nemáš dosť kresťanov? To si musíš vyberať takéhoto zloducha? To Božia vola. On sa rozhodol, že použije tohto človeka. Pavol povie, viete, ja viem, že skôr, než som sa objavil v lone matky, on o mne vedel. On sa rozhodol, že ja budem jeho apoštolom už vtedy. A keď čítate napríklad Žalm 139, tak sa dozviete, že všetko o vás Pán Boh dopredu vie. Stovky tisíc rokov. O každom jednom z nás. A keď budem mať oči, a keď budem mať farby vlasov, v 19. alebo v 80. Aký bude náš charakter, aký bude naše životné zameranie. A je zaujímavé, že Pán Boh okrem toho, že toto všetko je, tak má pre nás aj poslanie.
Napríklad Abraháma si vyberie a povie, vieš čo chcem Abraham s tebou dosiahnuť? Tvoja viera sa stane synonymom skutočnej viery. Ty sa staneš otcom všetkých veriacich. Ak niekto bude naozaj veriaci, tak bude nasledovať tvoj príklad. A takto ide napríklad za Ester, alebo ide za Rut, alebo ide za Anou, ide za Ezechielom, Izajašom, Jeremiašom, za Náhumom, Habakukom a tak ďalej. A pre každého má svoje poslanie. A verte, že rovnako to má aj pre nás. A ja som presvedčený, že v určitom čase prišiel ten Boží hlas a ten mi hovoril, že Karol, nebudeš pokračovať ďalej v elektrotechnike. Mám pre teba niečo iné. A ja vám môžem povedať, že som vďačný za toto. Ani nikdy som to neautoval. Boh sa rozhodol a je len dôležité, aby sme boli schopní počuť ten Boží hlas a potom išli tou cestou, ktorá máme ísť. Toto všetko sa stalo. Keď študujeme ďalej skutky, tak sa dozvedáme, že on naozaj on to svedčil Židom, svedčil pohanom a dostal sa pred kráľa. A tí králi, keď hovorili o... Keď Pavol hovorí o Božom kráľovstvo Ježišovi Kristovi, tak sa trasú. A majú taký strach z toho, že radšej odídu a povedia, no na dnes sme skončili, na budúce si ťa prídem vypočuť, už sa nikdy nevrátil. A povie, ale ja mu ukážem, čo všetko musí vytrpieť pre moje meno. A to je také zvláštne. Že toho ide teraz potrestať za to zlo, čo napáchal? Nie, vec je inak. Trpel Ježiš Kristus. Prečo trpel? Pretože žijeme na území, kde má veľký vplyv Satan a uskutočňuje tu svoje zlo. Je možné na tento zemi žiť bez utrpenia, ak sa rozhodnete, že nebudete na Satanovej strane? Nie. Ježiš trpel, budú trpieť jeho nasledovníci? My si žijeme veľmi v pohode. Áno. To, ako si žijeme teraz na Slovensku, samozrejme zrušujú nás nejaké správy, čo sa deje okolo nás, ale žijeme si veľmi dobre. Prečítajme si pár riadkov, ako to bolo v živote apoštola Pavla. No, o niečo neskôr, ako sa udiela táto udalosť, píše. Prešiel som viac námach, viac väzení, oveľa viac bitiek. Veľakrát som bol na dosah smrti. Od Židov som dostal 5 ráz 40 úderov bez jedného, to znamená 5 krát 39. Viete, prečo dávali 39 úderov? Lebo štatisticky sa dokazovalo, že pri 40 sa zomiera. Takže dávali 39, aby ich náhodou nezabili. Takže Pavol dostal palicovanie 5 krát 39 úderov. Samozrejme, nie naraz, v rôznom čase. Tri razy ma palicovali. Raz kameňovali, trikrát som prežil stroskotanie lode. Noc a deň som zápasil na otvorenom mori. Často na cestách, v nebezpečenstvách, na riekach, v nebezpečenstvách hroziacich od zbojníkov, v nebezpečenstvách od vlastného rodu, v nebezpečenstvách od pohanov, v nebezpečenstvách v meste, v nebezpečenstvách na púšti, v nebezpečenstvách medzi falošnými bratmi, v námach a lopote, často bez spánku, ohľade a smede, často v pôstoch, v zime a v nahote. A okrem toho všetkého denne na mne dolieha starosť o všetky cirkvi. Pavol sa nikdy nesťažuje. Toto je výpočet toho, čo v živote prežil. Nechceli by sme zažiť ani desatinu z toho. Viete, čo po každej tej udalosti Pavol spraví? Otrasie sa a povie spoločníkom, ideme ďalej. Prečo? Lebo to, čo som získal, evanjelium Ježíša Krista, toto nemôže vyvážiť. To nestojí za reč. A Ježíš hovorí, viete, do Božieho kráľovstva sa nevchádza len tak, že si pojedeme sedieť a povieme si, tak ja si počkám. Každý človek, ktorý ide za Kristom, prežije utrpenie. Možno nie, pravdepodobne nie v takejto podobe. Ale sú aj dnes ľudia, ktorí sa stali skutočnými kresťanmi a vlastná kresťanská rodina ich odvrhla. Vlastná tzv. Kresťanská rodina. Rozhodnite sa, že idete svojou cestou. Tento človek išiel tiež za Bohom. A keď prežil túto skúsenosť, tak
strávil ešte nejaký čas v Damasku a v tej arabskej oblasti a potom si povedal, že mal by som ísť do Jeruzalema. Mám tam spolužiakov, dobrých kamarátov. Ja im musím povedať, čo som prežil, aby aj oni mohli prežiť to, čo som ja prežil. A ono sa to skutočne stalo. Viete, ako Pavol dopadol? Oni ho chceli zabiť. Takže Pavol vedel, čo to utrpenie pre Krista. Takže je treba povedať, že keď sa stanete kresťanom, skutočným kresťanom, ktorý to s Bohom myslí vážne, tak to nebude jednoduché. Tým nechcem nikoho strašiť. Ano? A kresťanstvo, ktoré nič nestojí, pravdepodobne nie je kresťanstvo. A Ananiáš teda odišiel, vošiel do domu, vložil na neho ruky a povedal. Brat Saul, všimnite si toho slovene. Už to nie je ten zbojník. Brat Saul. Poslal ma Pán Ježiš, ktorý sa ti zjavil na ceste, ktorou si prišiel, aby si znovu videl a bol naplnený Duchom Svätým. Zrak sa ti vráti. Prečo to je? Pretože Boh vie, čo sa stalo v tvojom srdci. Boh vie, že už mu patríš. Ešte sa ťa kresťania v Damasku boja. Ešte v Jeruzaleme o tebe nevedia. Ale Boh vie, čo je v tvojom srdci. A tak prichádzam preto, aby som ti povedal, že odteraz ťa už nebudeš naplnený nenávisťou a zášťou, a budeš naplnený Duchom Svätým. A nebude ťa viesť tvoj zámer niekoho ničiť, ale bude ťa viesť Boží duch preto, aby si zachraňoval. Hneď mu spadli z očí akoby šupiny, zase videl, vstal a dal sa pokrstiť. Rýchly proces. Veľmi rýchly proces, pretože tento človek bol rozhodný nasledovať Boha. 3 dni si prežil niečo, čo by sme mohli nazvať v úvodzovkách peklo. Nevedel, ako to s ním bude, ale Boh v tom nikoho nenechá. Kto chce nasledovať Pána Boha, môžeme si byť istí, že existuje riešenie. Potom prijal pokrm a zmocnil. Niekoľko dní zotrval medzi učeníkmi v Damasku. Prečo bol schopný prijať pokrm? A prečo nebol schopný prijať predtým, to sme si povedali? Pretože dostal odpustenie. Boh mu povedal, si moje dieťa. V živote aj v niektorých príbehoch v Biblii vidíme, že keď sa vyrieši problém, takto, keď je problém, tak niektorí ľudia nemôžu jesť. Máme to zaznamené napríklad zaznamenané o Ane, Samuelovej matke. Mala určitý problém a nebola schopná jesť. A potom jej kňaz povie, Boh ti dáva odpoveď, že sa ti narodí syn. To bolo to, po čom túžil. A Ana príde domov, vyberie si jedlo a začne jesť. Tvár hladká, bez vrások, je šťastná. Všetci sa pozerajú, čo sa stalo. No pretože Boh, keď dá do vášho srdca pokoj, tak ten pokoj sa prejaví aj to, že vaše čreva sa otvoria. A vaša chuť do jedla sa vráti. A stalo sa niečo zvláštne. A hneď, to znamená po 3 dňoch, začal hlásať v synagógach, čo sú to. Synagógy sú židovské, malé židovské spoločenstvá, ktoré majú nejaké svoje miesto, kde sa stretávajú tam preto, aby študovali Božie slovo a stretávali sa na bohoslúžbách. A čo tam hovoril? Ten Ježiš z Nazareta je Boží syn. Viete si predstaviť tých Židov, aj tých kresťanov, ako im oči vybehli z jamok? Že teraz niektorí si možno hovorili, že toto je agent ŠTB? Čo toto je za provokácia? Ale Pavol hovorí ďalej, oni ho spoznávajú, oni sa s ním stretnú, oni sa s ním potom objímu, oni ho zavolajú na obed, on s nimi žije. Pavol je naplnený proste evanjeliom. A postupne sa ten strach vytráca a on je brat. On je ich brat.
A ďalej správa pokračuje. No Saul pôsobil čoraz mocnejšie a miatol Židov bývajúcich v Damasku. Čím ich miatol? No tým, čím bol zmetený aj on. Najprv. Že Ježiš je Mesiáš. Nehľadajme ďalšieho, nečakajme ďalšieho. Tak ako doteraz čakajú v tom štáte mnohí ľudia, že Mesiáš prišiel dávno tu a nie sú schopní priznať, že ho zabili a že ho odmietli. A prejdeme k zhrnutiu. V tejto kapitole a v dejinách tejto cirkvi sa niečo dôležité v tomto, týmto príbehom stalo. Viac menej odchádzame od apoštola Petra, ktorý nie že prestal pôsobiť, on bude pôsobiť ďalej, ale pozornosť v skutkoch sa obráti na činnosť apoštola Pavla. Z Palestíny sa presunie pôsobenie alebo ťažisko do stredomorského sveta. Tam, kde Boh pošle tohto človeka. A záujem prejde od Židov k nežidom. Pretože kto sú tu pohania? Podľa židovského chápania pohania sú nežidia. Ano. Také to rozdelenie pre nich. Pavlovo obrátenie je zaznamenané v skutkoch na troch miestach. Najprv je ten Lukášov záznam, ktorý sme čítali. Lukáš je autorom Evanjelia. Potom neskôr Pavol o tom podáva správu pred davom Jeruzaleme, ktorý ho chce zabiť a on rozpráva svoj príbeh. Potom neskôr, keď je zajatý, tak rozpráva svoj príbeh pred Agripom II. V meste Cezarea a písal o tom ďalej vo svojich listoch, napríklad v listoch do galackých zborov alebo v druhom liste do Korintu. Aké boli faktory pri Pavlovom obrátení? Čo všetko malo na to vplyv? Zlyhanie judaizmu, teda židovstva, ako cesty k Bohu a k spáse. Táto Božia cirkev starého zákona, ktorá tu bola 1500 rokov dovtedy, zlyhala. Prečo? Stratili Boha. Alebo poslali ho preč. To druhé, Ježišov život a učenie boli dobre známe a diskutované medzi Židmi. Do určitej chvíli to Pavol odmietal, ale potom si na to spomenul. Ďalší dôležitý faktor, Štefanova reč o jeho mučenická smrť. On bol pravdepodobne medzi tými, ktorí so Štefanom diskutovali a snažil sa ho poraziť, ale prehrali. Prehrali teologicky, prehrali tú diskusiu a preto nenávideli toho Štefana. A odsúdili ho na smrť a musel vidieť, ako Štefán zomiera. Ako Štefán sa pozrie do neba a hovorí, vidím otvorené nebo. A Božieho syna stáť po pravici Božej. Bože, odpust týmto ľuďom a nepočítaj mi hriech. Na to si musel Saul dlho pamätať. Ďalej, to, čo na neho pôsobilo, bola viera kresťanov pri prenasledovaní. Napriek tomu, že ich chcel zlomiť, chcel, aby zlorečili menu Kristus, Ježiš, tak to nedosiahol. Tak ich nechal vraždiť. No a tým vrcholom bolo toto osobné stretnutie so vzkrieseným pánom na ceste do Damasku. A Pavol odtedy už nie je Saul. Obrátenie Saula. Toto je príbeh o jednom z najpozoruhodnejších obrátení človeka ku kresťanstvu. Aké sa kedy udiali. Jeho obrátenie bolo vždy právom považované za silný dôkaz kresťanskej viery. Povedal by som jeden z najsilnejších. Veľmi sa podobá na príbeh obrátenie babylonského vládcu Nebukadnesara. Keď čítate vyznanie Pavla, vyznanie, záverečné vyznanie Nebukadnesara, tak máte pocit, že to písal jeden človek a obidvaja to použili. Ono je skoro zhodné. Je to proste postoj ľudí, ktorí sa dali na Božiu stranu. K tejto zmene nemohlo dôjsť preto, že napríklad mal v židovstve Saul nedostatok možností. On sa už vyznamenal ako zástanca tohto náboženstva. Mal najlepšie príležitosti na vzdelanie, aké mu národ poskytol. Mal všetky vyhliadky na perspektívu kariéry v židovstve. To nebol dôvod, že chcel hľadať šťastie niekde inde. Nemohlo to byť ani kvôli perspektíve bohatstva alebo slávy, že sa stal kresťanom.
Kresťané boli chudobní a byť kresťanom vtedy znamenalo byť vystavený pohrdaniu, prenasledovaniu a nebezpečenstvu smrti kvôli viere. Saul nemal dôvod predpokladať, že unikne takémuto údelu kresťanom. To niektorí uvádzajú, to nie je tiež dôvod. Pred svojim obrátením bol zarytým odporcom a smrteľný nepriateľ kresťanstva. Predsudky, ktoré vyplývali z jeho vzdelania a všetky jeho predchádzajúce názory a pocity boli v rozpore s Kristovým evanjeliom. Napriek tomu sa stal jedným z najpevnejších obhajcov. Teda príčina jeho zmeny musela byť veľmi silná a aj samozrejme motív. Jeho nasledujúci život ukázal, že zmena bola úprimná a skutočná. Stretol sa s nebezpečenstvom, prenasledovaním a zároveň ukázal svoju absolútnu zviazanosť, pripútanosť ku Kristovi. Chodil z krajiny do krajiny, vystavoval sa nebezpečenstvu a pohrdaniu. Napriek tomu sa radoval, že je kresťanom a že mu bolo dovolené trpieť ako kresťanovi. A tak poskytoval najväčší dôkaz svojej úprimnosti. Jeho obrátenie bolo pravé. Ním potvrdil, že kresťanská viera je silná a pravdivá. Nič iné ako viera v Boha nemôže spôsobiť takúto zmenu, ako prešiel on. Bol zmenený úžasným spôsobom. Jeho ďalší život, učenie a poslanie spôsobili revolúciu v kresťanstve a silne poznačili židovstvo. Jeho následná kariéra svedčila o úprimnosti jeho pocitov a realite tej zmeny. Je práve takým svedkom, ktorého svedectvo nemožno obísť. Človek, ktorý nemal žiadne postranné motívy a ktorý bol ochotný byť tam, kde ho Boh poslal a konať to, čo mu prikázal. Našťastie, to nie je jediný príbeh. Stovky a tisíce nepriateľov, bývalých nepriateľov, prenasledovateľov a ohováračov sa zmenili a každý taký sa stal živým svedkom moci pravdy kresťanstva. Mrzutý a zatrpnutý nepriateľ Krista sa stáva jeho priateľom, žije a zomiera pod vplyvom svojej viery. Mohol byť podaný lepší dôkaz, že toto je od Boha? Takže toľko Saulov príbeh, alebo teda Pavlov príbeh. Dúfam, že vám zostali otázky, aj keď som sa snažil povedať dosť podstatných vecí o tomto človeku, ale nech sa páči. Teraz teda možnosť pre vaše vyjadrenia alebo pre vaše otázky k tomuto, o čom sme dnes hovorili. Ako končí Pavol? A končí mučenickou smrťou. Takto. Je dlho zvestovateľom, keď poviem v krátkosti, Boh si ho vyberie, aby sa stal apoštolom pohanov. On je ten, ktorý prinesie evanjelium do súčasného Turecka, do Grécka, do Ríma, dokonca má plány ísť do Španielska. To, že Európa sa stala kresťanskou, tak to je Pavlové dielo. To znamená, on si ho vybral. Keď sa vráti do Jeruzaléma, tak ho ale zatknú a následne trávi 2 roky vo väzení. Vplyvom toho väzenia sa dostane do Ríma až pred Cisára a svedčí pred rímskymi miestodržiteľmi, ako bol Festus alebo Agrippa II. Svedčil aj pred samotným Cisárom. Potom je prepustený. A určitú dobu ešte pôsobí. A potom je zajatý druhýkrát a to druhé zajatie končí mučenickou smrťou. Takže Pavol nakoniec zomiera. Ale krásne je vyjadrenie, ktoré ja často používam, keď je vo väzení vo Filipis. To je také mesto, alebo predmestie Korintu. Tak predtým sa mu v tomto meste stane to, že je tam nespravodlivo obvinený, je tam palicovaný a poslaný do väzenia. Ale v noci Boh zasiahne, spôsobí zemetrasenie, múry väzenia padnú a to zemetrasenie spôsobí ešte aj to, že mu padnú okovy z rúk. Zaujímavé zemetrasenie. A on neújde. Ano? Vplyvom toho, čo sa stane Pavlovi, uverí žalárnik a celá jeho rodina. Ano?
A potom, keď ostatní predstavitelia mesta si uvedomia, že Pavol povie, že mimochodom, ja som vás zabudol niečo povedať. Ja som rímsky občan. Im stuhla krv v žilách, pretože uväzniť a palicovať rímskeho občana, človek, ktorý má autentické rímske občianstvo, znamená, viete čo? V rímskom systéme? Trest smrti pre toho, kto to urobil. A tak obyvatelia, teda predstavitelia Filipis ho prosí, aby zostal ticho. On to nepovedal nikde a prosí ho, aby odišiel. A potom, keď je v Ríme vo väzení, tak do Filipis veriacim napíše list. A keď čítate prvú kapitolu toho listu, tak on píše, viete, ja mám dve možnosti a obidve sú také dobré, že ja si neviem vybrať. Tá prvá možnosť je, že ma prepustia a ja budem môcť znovu hlásať evanjelium. A tá druhá možnosť je, že ma popravia a ja už budem mať pokoj od všetkých problémov, ktoré v živote prichádzajú. A hovorím, keď sa pozerám na tieto dve možnosti, tak ja neviem, ktorá z nich je lepšia. Takže okrem toho, že povieme, že Pavol zomrá mučenickou smrťou, Pavol sa smrti nebojí, pretože ako povie, viete, ja viem, že moja domovina je v nebesiach, a dokonca povie, ja viem, že tam je pripravená víťazná koruna pre mňa, ktorú mi vloží na hlavu môj pán, keď ma vzkriesí a privedie domov. Takže Pavlov život celý je úžasný. Môžem sa vyznať z toho, že je to jedna z mojich obľúbených postav Biblii. A je úžasné predovšetkým na ňom to, ako si ho Boh vybral, ako ho viedol, ako vybral správneho človeka. A na jeho živote ukáže, čo je to moc Božia. Ale on, že skončil obrátené, že on nebol obesený, ale nejak... To bol Peter. To bol Peter, ktorý, keď mal byť popravený a mal byť popravený ukrižovaním, tak Peter povie, to je príliš veľká česť. Ano? Príliš veľká česť, pretože tí ľudia sa fakt nebáli smrti. A on hovorí, ja si nezaslúžim. Na jednej strane oni hovorili, to, že trpíme pre Krista, pochopte, to je výsada. A Peter povie, ja si nezaslúžim byť takto popravený, tak požiadal a podľa, nie podľa Biblie, ale podľa tradície sa hovorí, že Peter bol ukrižovaný, takže ten kríž obrátili naopak. To znamená, že bol hlavou dole. A Pavol bol s veľkou pravdepodobnosťou sťatý. Poprava s odčatým hlavy. A to najpodstatnejšie je, že Boh, keď sa vráti, Ježiš Kristus, keď sa vráti, Biblia hovorí, viete, čo sa stane? Ten Pavol bude vzkriesený. A jedna z vecí, na ktorú sa teším, je, že sa tam budem môcť s Pavlom porozprávať. Pravdepodobne ma čaká jedna ťažká vec, že k Pavlovi bude dlhý rad čakajúcich, čo sa budú chcieť s ním rozprávať, takže možno budeme čakať aj 1000 rokov, aby sme sa k nemu dostali. Lebo Pavol je veľmi zaujímavá postava a bude mať čo povedať. Je jasné, že teraz to, čo som hovoril, je tak trošku nadnesené, rozumiete. Ale na základe toho, čo Pavol píše hlavné správy o vzkriesení. Keď si prečítate prvý list Tesaloničanom 4. kapitolu a prvý list do Korintu 15. kapitolu, tak tam máme učenie o vzkriesení, pri príchode Ježíša Krista. To zapísal tento človek z Božieho poverenia. A on hovorí, viete, keď sa raz zjaví Ježíš Kristus, tak mŕtvi v Kristovi, tí, ktorí verili v Kristu, viete, čo sa stane? Stanú z hrobov. Najslavnejší deň zeme. A hovorí, a my, ktorí pri tom čase budeme živí, teda ešte sme nestihli zomrieť, tak budeme premenení. Premenení, už nebudeme mať hriešne telo, ale budeme premenení. A Pavol hovorí, a zoberie si nás k sebe na oblaku, čo je Boží spôsob dopravy. Boh to takto povie, a Ježiš odišiel na oblaku a pôjdeme tam k nemu hore. Tam, kde máme pripravené bývanie.
Nech sa páči, ak máte ešte otázky, pýtajte sa. Alebo čokoľvek, čo by ste chceli poznamenať. Aké je ponaučenie z toho pre nás? Dobrá otázka. No to sa napíja. Pokúsim sa to zhrnúť. Už som na úvod hovoril, ak vás Boh osloví, ak nás Boh osloví, tak sa nepýtam nikoho. Nemôžem sa pýtať mami, otca, manželky, brata, sestru, manžela. A Boh hovorí pod za mnou, tak buď idem, alebo neidem. Sú iba dve možnosti. A keď sa rozhodnem za Pánom Bohom, mám istotu Božej lásky a Božieho vedenia. Mám istotu toho, že Satan sa postará o to, aby mi tú cestu okorenil. Rozumiete, čo hovorím? Mám istotu v tom, že Satan má na tejto zemi dosť ľudí, ktorí mi budú chcieť znepríjemniť život, čo tým sleduje, aby ma zastavil. A mám istotu večného života. To je jediná cesta, ako môžete dojsť do konca. Takže toto podľa mňa pre nás z toho vyplýva. Žiť s Bohom, naučiť sa s ním komunikovať, tak ako Ananiáš a ďalší, a povedať, Pane Bože, ak mám ísť za Saulom, veľmi sa mi nechce, ale idem. Ano, a nakoniec zistíte, že Boh tú cestu pripravil a on to skončilo lepšie. Takže, môžem sa spýtať ešte jednu vec, a toto sa dá aplikovať normálne na pracovný život? Alebo len na duchovný? Lebo človek vlastne 3/4 života je pracovnom takom polotoči. Áno, dá sa. Dá. Mhm. Samozrejme je veľa vecí, ktoré v živote robíme rutíne, potrebujeme chodiť do práce, vychovávať deti, chodiť do školy a tak ďalej, ale aj pochopiteľné, že Boh nám dal rozum a dal nám skúsenosti, dáva nám skúsenosti, aby sme sa pomocou toho riadili. Ale modlitba slúži na to, aby som ráno povedal napríklad aj počas dňa niekoľkokrát, Bože, ja neviem, čo ma čaká, potrebujem tvoju pomoc. Ja sa budem x-krát rozhodovať, čo teraz urobiť, ano? Keď mi nadá šéf, alebo keď mi povedia, že ma nepotrebujú v práci, čo teraz urobiť. Takže pochopiteľne, na to, ako jednáte so šéfom, ako jednáte so svojimi kolegami, na to, ako riešite svoje pracovné úlohy, Bohu môžete povedať všetko. Ano? A môžete byť pripravení, že Boh vám bude hovoriť a budete počuť tichý hlas vo svojom vnútri, ktorý vám povie, Zuzana, ešte počkaj. A Boh nás niekedy nechá čakať. U neho nie je tak, že dneska mu to poviete a za 3 sekundy príde odpoveď. Niekedy môže prísť za 3 sekundy, pretože sú situácie, kedy máte príbehy ľudí, ktorí búrajú autom a oni stihnú vysloviť len Bože, pomôž mi. A niečo sa stane. Auto je napríklad rozbité a jemu sa nestane nič. Ale v tej chvíli sa objaví to, čo je dôležité vo vašom charaktere. To, že odovzdáte to, čo sa deje Pánu Bohu. A teda Pán Boh nebude čakať 2 týždne na to, že ako vám dá odpoveď. Tá odpoveď príde v zlomku sekundy. Ale sú situácie, kedy napríklad Daniel sa za niečo modlí a modlí sa za dôležité veci, nemodlí sa za sebecké veci. A na odpoveď čaká 7 rokov. Ale ten Daniel nie je nervózny z toho, že Boh má svoj čas. To znamená, čo znamená viera, že všetky veci svojho života, výchova detí, príprava jedla, komunikácia s kolegami, všetko môžete odovzdať Pánu Bohu. A naučite sa. Boh vás bude učiť, ako napríklad riešiť určité veci. Napríklad vám ukáže, že Zuzana, tu je váš problém. Prvá vec, čo si potrebujeme napríklad uvedomiť, kde je môj problém. Pravdepodobne môj problém nie je vo všetkých oblastiach života. Ale tam, kde je váš problém, tam to je vaše slabé miesto, kde Satan bude útočiť. Napríklad je to u niekoho, teraz nebudem nikoho menovať, že keď príde ťažká situácia, hneď znervózni, hej, čo je dosť typické pre veľa ľudí. A Boh vás naučí modliť sa, že Pane Bože, neviem, čo ma dneska čaká, ale prosím, pomôž, keď príde tá situácia, aby som zostal pokojný.
daj mi pokoj do môjho života, aby som to neriešil napríklad hádkou a potom ma to mrzí. Takže Boh v tej modlitbe nám ukáže, tu je tvoj problém, na toto si dávaj pozor, odovzdaj to mne a buď ochotná, ochotný počuť ten hlas a nechať sa ním viesť. Takže áno, aj v práci, vo všetkom. Toto vás čaká na budúce, to znamená, pán Varga bude s vami preberať ďalšiu časť zo života apoštola Pavla, čo to znamenalo v jeho ďalšom živote, ako sa s tým vyrovnávalo židovstvo. Ano. Takže my sa stretneme potom opäť o 2 týždne. Takže ďakujem. Pre mňa to bolo potešením. Ďakujem aj ja. Poďme poďakovať Pánu Bohu. Drahý náš nebeský Oče, ďakujeme ti aj za tento krásny príbeh. Príbeh tvojej lásky, ako sa nevzdávaš nikoho, dokonca ani tých, ktorí sa rozhodli bojovať proti tebe. Ty vieš, že každý z nás je nejakým spôsobom oklamaný. Satan sa postaral o to, aby to, čo je pravé od teba, bolo nejakým spôsobom skreslené. A tak ti ďakujeme, že nám dávaš možnosť, aby sme sa stretli s tebou, aby sme sa zastavili, prehodnotili svoj život a odovzdali ho do tvojich rúk, aby sme nepresadzovali to, čo my chceme, tú našu vôľu, ale aby sme boli ochotní prijať tú tvoju, pretože ty vieš oveľa lepšie, čo je pre nás, ako my sami pre seba. Ďakujeme za Pavla, ďakujeme za všetkých tých ľudí, ktorých si viedol, ktorých poznávame z Biblie. Ďakujeme, že vďaka tvojej milosti nás chceš viesť každý deň nášho života a že prídeš pre nás, že nás tu nenecháš. Že tá spravodlivosť naozaj raz zavládne, a to všade. Ďakujeme v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen.